Fantázia je súkromná základná škola, ktorá vznikla na báze školy u Filipa, s ktorou majú skúsenosti tak ako žiaci aj učitelia z predchádzajúcich rokov. Filipova Fantázia naďalej pokračuje v pôvodnom filipáckom učení v príjemnom prostredí na Magurskej ulici 16. Poskytuje komplexné služby pod jednou strechou. Nájdete škôlku, dobrú školu a aj kvalitnú základnú umeleckú školu. Vo všetkých troch inštitúciách kladú dôraz na špičkových ľudí, ktorí sa riadia heslom Škola pre deti s Filipom a Fantáziou. Pre koho je vaša škola určená? Naša škola je určená pre všetky deti. Veľmi dobre sa v nej cítia deti, práve tak ako hovorí náš názov Filipova Fantázia, ktoré pre deti s Filipom a s fantáziou. To znamená deti, ktorým to prirodzene páli, ktoré špekulujú nad životom, ktoré vymýšľajú radi. Z akého modelu výuky pozostáva vaša škola? Naši učitelia sa snažia pracovať podľa modelu emocionálnej inteligencie, čo je vlastne sada schopností potrebných pre život. Sú to presne také tie schopnosti, ako umenie komunikovať, empatia, vedieť, vnímať svoj vlastný pocitový život a vedieť ho spracovať, sebaovládanie a podobne. Ja som si všimla, že máte veľmi pekne vymalované triedy. Bol to určitý zámer, podľa mňa iste. Áno, pretože takisto ako každá iná škola, aj my musíme naplňať učebné osnovy, ktoré sú predpísané na vedomosti, ako je matematika, slovenčina a podobne. A ak popri tom chceme rozvíjať schopnosti potrebné pre život, ktoré som už pomenoval, na čo máme tiež urobené špeciálne osnovy, tak je to vlastne celkom dosť práce navyše pre deti. Preto sa snažíme všetkými možnými prostriedkami dvíhať učebný výkon detí, pretože máme na to tiež iba tých 9 rokov základnej školskej dochádzky ako iné školy a medzi iným sa to snažíme urobiť tým príjemným prostredím. Takisto sa to snažíme urobiť trošku bližším vzťahom medzi učiteľom a dieťaťom. U nás deti s učiteľom týkajú a práve preto tí učitelia majú niekedy ťažšiu pozíciu získať si rešpekt, ale týkame aj svojim rodičom a funguje to. Takže ten rešpekt sa snažíme vybudovať na niečom inom ako na nejakej tvrdej autorite. Takisto vlastne v rámci toho zvyšovania učebného výkonu používame niektoré iné učebné metódy, aj štandardné samozrejme, ale aj iné, ako sú napríklad práca s tvorivým divadlom, kde deti vlastne simulujú a potom aj prežívajú určité situácie v rámci toho, čo sa učia, či už z vedomostí alebo zo schopností, ktoré som spomínal. Takisto deti vytvárajú sami učebné texty vytvárajú texty, z ktorých potom sú vydávané knihy. Pracujú s náučnými obrazmi, pracujú veľmi často v skupinách a skupinové vyučovanie, kde je nevyhnutné úzko spolupracovať. Pani učiteľky sú náhodou veľmi krásne, zladené, sú svieže, elegantné a farebné. Prečo sa rozhodli učiť práve na takejto škole? Ja som spoznala pána riaditeľa a keď som zažila jeho činnosti s deťmi a ako ich vedel upútať, tak ma doslova vtrhol do tohto kolotoča a už sa v ňom veľmi rada točím a proste nechcem zísť dole. Nám vyhovoval spôsob vyučovania, ktorý je svieži, dynamický, zaujímavý, kde deti môžu ukázať naozaj, čo v nich je, tak ako to spievame v našej školskej hymne. A preto som sa aj rozhodla, že keď už mám celý svoj život stráviť v nejakej práci, nech je to práca, ktorá ma baví, ktorá ma naplňa a nech v tej práci ja viem zase odovzdať svoje skúsenosti, vedomosti, aj všetky veci, ktoré dokážem, nech viem odovzdať niekomu inému. Čo na takéto vyučovanie hovoria vaši žiaci? Na vyučovaní sa tešia možno aj tým, že vlastne naše učenie je v blokoch. Nemáme klasické 45-minútové hodiny, ale činnosti striedame po 15 minútach. Takže ako hovorila kolegyňa, je to také dynamické, svižné a vlastne tie deti sú zamestnané viacerými činnosťami počas toho dňa. Stáva sa nám veľmi často, že deti z tejto školy nechcú odísť, takže nedá sa povedať, že by sme na nich vyvíjali nejaký stres. Čo sa vám najviac páči na vašej škole? Mne sa páči to, že sú tu na nás milé učiteľky a učíme sa veľa aj z hry. Sme tu ako v práci na svete, že zarábame školské peniaze, za ktoré si môžeme kúpiť napríklad, že budeme nejaké minúty na gauči. Mne sa na tejto škole páči to, že sa tu učíme hrať, učiť a aj písať a čítať. Prečo ste sa rozhodli založiť súkromnú školu? To založenie našej súkromnej školy bolo vlastne podnietené tým, že sme sa snažili ako učitelia pracovať trošku iným spôsobom a vlastne ako náhle sa zmenili zákony a bolo to možné, hlavne zákon o financovaní, ktorý v súčasnosti robí súkromné školy veľmi stabilnými, tak sme potom siahli. Druhá vec je, že súkromná základná škola Filipova Fantázia, ako teraz sme, nevznikla v tejto chvíli, vlastne jej počiatky sú 3 roky dozadu, pretože
Momentálne sme sa len nasťahovali do nových priestorov a vznikli sme transformáciou školy u Filipa. Naštartovali sme sa teraz spôsobom, že 7 z 8 učiteľov, 52 zo 61 rodičov a detí vlastne, a ja ako riaditeľ sme vlastne odišli zo školy u Filipa a momentálne pôsobíme tu pod názvom Filipova Fantázia. Ako je to s rozvojom detí a ich morálnych hodnôt na vašej škole? Ak tvrdíme, že chceme dieťa pripravovať pre život, tak myslíme si, že preto to máme veľmi jasne zaradené v koncepcii, je nevyhnutné rozvíjať tie morálne hodnoty dieťaťa, jeho vlastne etické kvality, nielen v rámci etiky, tých 45 minút počas vyučovania, ale snažíme sa naozaj veľmi dôsledne morálne princípy pretavovať do bežného vyučovania, či už formou zákonov, na ktorých vzniku sa podieľajú samotné deti, či už formou rozoberania mnohých príbehov, v rámci ktorých práve hodnotením morálnych postojov, postav a tak ďalej deti vchádzajú do toho, čo v živote je správne a pomáha, a naopak, čo je nesprávne alebo ubližuje ostatným, a vďaka tomu je v škole dosť príjemná atmosféra. Môžu bežní učitelia u vás na škole učiť, alebo máte špeciálne požiadavky na učiteľov? Máme špeciálne požiadavky na učiteľov, na druhej strane práve mnoho učiteľov na bežných školách, ktorí sú veľmi kvalitní, veľmi osobnostne ešte nadšení a vládzu, k nám prichádza učiť. Je to o tom, že u nás nezatvárame dvere žiadnemu učiteľovi. Je to skôr o tom, že učiteľ u nás musí ukázať svoje kvality v rámci určitej dobrovoľníckej, asi ročnej prípravy, kedy s nami spolupracuje formou mimoriadnych akcií, krúžkových činností s deťmi a tak ďalej. V rámci možností každého učiteľa zvlášť, a potom ešte máme asi 80-hodinový tréning emocionálnej inteligencie, kde tých ľudí dokonale spoznáme, pretože tam je to skutočne tréning, nie je to vzdelávanie.